Hello, it's me. Ukážeme si dneska replay číslo 2. Chcem porobiť replay, zajtra máme update samozrejme, takže treba dorobiť také tie fajné kúsky, alebo také tie kúsky, ktoré tak pravidelne neuverejňujem. Jedno z nich je samozrejme Yoshino Tier 10, japonský krížnik. Pekná zostáva inak, 9 až 11, 11 je v podstate len tá anabolizá anabolisom, ale tak sa to ráta. Admirál? Admirál? Je to tu. Tu sa tie hodnosti rozdávajú len tak, lieda bolo. No dobre, ukážeme si Jošinko. Ja teda musím povedať, že ja mám na Jošino takú strašnú velikánsku smolu. A pretože Jošino má veľmi silné dela, veľmi silné Ačka povedzme, torpeda úplne fantastické japonské, ale jeho polomer otáčania a veľkosť tej lode a ten brutálny brocet, že keď vás niekto načape, tak to je ako čistá samovražda. A v tomto je to Yoshino akože na jednej strane výborné, na druhej strane veľmi špatné. A je pre mňa je to taký ten štýl hrania, že to Yoshino je fakt ideálne proste dobrocajdu šupovať APčka, lebo však máme 310, tým pádom na čo má všetkým šupovať hečka. Ideálne samozrejme do toho poslať tie torpeda, pokiaľ máte na výber v tom prístave, že ktoré chcete, tak jednoznačne 20. Aj keď majú väčší spod, ale tam ide o to, že to viete púšťať z oveľa väčšej vzdialenosti, tzv. Bezpečnej. Tým pádom máte proste väčšiu istotu toho, že niečo možno trafíte. A tam doslova úplne stačí, že trafiť jedno torpedko do nejakej loďky a tým pádom už máte doslova, že zarobeného damage dosť. Takže je to také, že to Yoshino je to, na ten kombinovaný damage úplne perfektne stavané. Toto neviem, či nebolo trochen. Trochen, no. Nie, nevyšlo to úplne ideálne, ale to nevadí. Anapolizná ponuka, možnosť číslo 2. No Bobe, neviem, či nepôjde točiť. On netočí doľava, ale fakt doprava dole, lol. No, dobre. Dobre, ja som si osobne myslel, že ten Anapolisa bude vytáčať práve doľava hore. On sa stočil. Jo, no pekne zastočil. Tak musíme Anapolisu takto poďakovať, že Tier 11 loď a takýmto krásnym spôsobom to z úvodu zahral. Ja si myslím, že Area 51. To je celkom príjemné. Oblasť 51. Asi preto je utajená, lebo keby ľudia vedeli, jak to v tej oblasti funguje, tak sa to dopadne. My sme to zoomovali kolečkom. My sme to hrali. Krásnych 8300. Aj spätne sme niečo dostali, ale tak to až tak veľmi nevadí. Kokos, čo my tu zoomujeme 3x, 4x shiftom? To ti zasekol, zalepil sa ti shift? Jako, ale zasa vidíš. 11 tisíc. Damage pekný. Torpeda jedny pustené. Gekačko obchádza ostrov. My tu máme ZF6 runa. Gekačko naša mizerku. Na broce APčka sú dobrá voľba, neviem, či to gekačko vôjde do toho, zrovna do toho ostrova. Tie torpeda mám taký dojem, že sú poslané akože ale priamo na ten ostrov. Tam to asi nebude mať veľký úspech, tie prvé torpeda. No tie druhé torpeda tiež budú lízať ostrov, ale to by sa gekačka musel zastaviť, no uvidíme. Prepli sme hečka, dobre, dobre. Admirál už niekoho zabil nemácky. Vyzerá ako bojovník, to bude nejaký veterán. Ešte z Vietnamu a Koreji. S tým Yoshinom je to fakt taký, akože farming simulátor. Tam k tomu není veľmi čo povedať, tam ti proste musí doslova, že sadnúť hra príjemný enemá, ktorý ťa neobstreluje. Pretože keby na to Yoshinom začali lietať fakt akože salvy z dvoch bitevík naľavo napravo, Yoshino je tak obrovské, že nemá šancu dodžovať len tak tie salvy, pozri sa. Hneď tam 5000 zapadlo a to není úplne veľa na to, že my sme teda tomu Preussnovi tam narvali viacej, ale vieš, predsa len si stále krížnik, predsa len stále ešte môžeš dostať takú jednu počuní, že ťa rovno vyzuje. A práve toto je na tom Yoshine ako keby to taký ten moment, aby som to vysvetlil, kedy vieš, že ty nemôžeš s tou loďou ísť dopredu, ale Stalingrad, že sa postavíš na čemak a povieš si, OK, tak akože salám párek a idem sem. Toto úplne není na to tá loďka, toto je taká tá loďka, že už ten Hindas vydrží viacej podľa mňa, jak toto.
ako fakt zrovna to Yoshino není úplne to najpevnejšie. Fakt dela má strašne silné. Ako tam by som sa asi ani nehádal, ale ako to dela má fantastické, aj ten, aj ako keby tú ústevú rýchlosť, aj v podstate tú trajektóriu, ale hovorím, veľké ale je presne kvôli tomu, že takto musíme fungovať proste. Toto je úplne ideálny gameplay na Yoshino. Bolo by to lepšie, keby ich tam bolo viacej tých enemákov v tomto prípade. Minimálne je to lepšie skrz toho, že keby sme tam posielali tie torpeda, tak ono je zase fakt výborné, keď to torpedo náhodou niekoho trafí, že sa do nej niekto vpláva. Predsa len tie 20 km torpeda majú 2,5 km spod, takže ako ich vidno až z vesmíru, ako to ja rád hovorím. Ale na druhej strane torpedo, ktoré má damage 23 000 základe, tak aj napriek proti torpedovým obšivkám fakt spôsobí masívne poškodenie, hlavne tam je väčšinou flooding, takže je to super kombinácia. A hlavne po starom, no, keď sa ešte flooding rátal, akože fakt, že zaplné bomby. A Dardian je nejak dneska, že dva flooding, jeden vpredu, druhý vzadu a za pár korún, že to ani neoplatí pomaly upravovať. Tak vtedy to bolo fakt super, vtedy ako náhle ste niekoho proste zafladovali a do toho zapalili, tak ten človek vám proste daroval doslova polovicu lode s tými HPčkami. My na to nezme špatne, prešlo vám koľko, nejakých 6 minút a niečo k tomu a 107 000 damage. Není, ako stále hráme krížnik, takže my už sme aktuálne na v podstate mierne nadpriemernom damage, čo sa týka týru 10. Ja si myslím, že absolútne v poriadku. A to sme samozrejme ešte neskončili, domáci ešte majú a veľa lodí, dokonca o jednu viacej ako domáci tým, takže nebojte sa, ten replay má nejaký dôvod, prečo tu je. Ďalší ohník spravený, výborne. Je to fajn, my sa teraz pozeráme na druhú stranu, kde kto je, no poď. Kam sme sa odtiaľto vybrali a čo sme teda robili? Ide nám sem Donskoj. Aj, ďalšie dve naše loďky odrátané. To není úplne najlepšie. Tá ZF6 tam žije doslova na dlh. 700 HPček, ajjej, no to je akože doslova, že 1-2 sekundárky alebo jeden normálny výstrel aj po nej. Tam je Donskoj, my sme mali to hečko zapnuté, čože škoda, už prebijame APčka, ale Donskoj išiel broadside ku GKčku a Mizurke, neviem, či to Donskoj stíhame. Bolo by to fajn, lebo je to zadarmo, doslova do písmena, chudák Donskoj. Ponorka pred nami, Donskoj zhasol, my sme vystreli zadným delom. Jeden odraz, takže nič. Mierne nadvihnuté, výborne, správne, Donskoj vyhulovaný. Neviem, či tam už neletí z GKčka salva. No, ZAO zabilo ZF6, takže tam to bolo na dlh. Toto sme netrafili úplne to Donskoj a GKčko vymazalo, takže vzhľadom na to, že nejaký ten kill tam došiel, je to fajn, škoda, že ne od nás. My teraz pozeráme torpedkami, čo sa ide robiť. Toto je, hovorím, toto je zasa výhoda, ale toto je výhoda toho, ako keby ste mali japonské DD-čko Shimu, že keď máte 20-ky, tak fakt ono to stačí poslať do priestoru, kde sa asi tie enemáci budú hýbať, ono sa tam niekto vždy nájde. V podstate to svoje. Tam je ponorečka, ktorá ide rozbíjať GKčko. Myslím, že GKčko, pokiaľ bude mať aktívne hydro a protiponorkové nálety, tak by to mohlo stačiť na tú ponorku. Tá sa veľmi neubráni, pokiaľ dobre dostane pár bomb. My sme tu torpeda neposlali. Prepli sme hečka, dobre. Nemôžem tu veľmi komentovať, čo sa udialo, pretože výsledkovo sme urobili fakt dobrú hru. Takže len sa pozerám, kam až ideme. No, GKčko zabilo to ponorku, ako som povedal. Hovorím, tam pokiaľ tá ponorka si vojde fakt úplne ako keby krásne pod tie protiponorkové nálety, tak ako tá ponorka nemá HPčka na to, aby to ustala, to musí dostať len pár a rovno utekať preč. Tam ich dostala viac ako pár podľa toho, že to rovno tam chcípla, aj keď nebola fullová. Dobre, my sa tu stále pozeráme torpedom, kam nám ide tá enemácka lodička, aj to je pekný ukazovateľ alebo pomoc na to, aby sme vedeli, ako to dopadne. No, tam tie torpeda idú, to sú torpeda z Geringa, torpeda z Ruprechta. Nemám, mám taký dojem, že ešte aj ZAO tam dalo nejaké torpeda, lebo tých torpéd tam fakt, že mraky torpéd na GKčko. No, to je fakt ako veľa. Jako môžeš mať tých hydier aj 5 na tej lodi, ale sonary popúšťané, ako náhle ten niekto zasype 30 torpedami, tak jako hold smola. To je fakt veľká smola, tam ako veľmi nejde čo úplne urobiť. Tie bitevky precelené sú zase také malé, aby zrovna sa vyhli úplne všetkému na svete. My stále na to Ruprechta. No, veľa z toho Ruprechta sme nedávame ako keby mega moc veľký damage.
Neviem, prečo stále sme nepustili torpeda, aby som ich tam osobne pustil. Neviem, či máš len 12 alebo 20. Nepozrel som sa pri prepínaní, či to tam vypisuje alebo nie. Zdvihnuté pozorovacie lietadielko. To je správne. Anapolis by mohol to najstaršími šupnúť. Dobre, sekundárkou, tam je to fajn. No tam nám ide Ajova dopredu, šlifem dopredu. Gearing tam je, proti Mizurke, Midway ostal, no kámo, 4 na verzu 6. A k tomu de facto máme 3 bitevky, vrátane lietadlové lode ešte stále a ešte stále hore ZAO. Je úplne iba, hlavne Annapolis rozprcaný, rozmrdaný do toho Missouri, ktorá... Missouri musím povedať, že Missouri fakt však, ale to zasa vieme, vie väčšina ľudí, Missouri bola vynikajúca, ale absolútne vynikajúca, pokiaľ sa si porovnávali vtedy zrovna Iowa, na ktorú sa pozeráme naľavo. Tak Iowa a Missouri sú vlastne ako keby tá istá loď v úvodzovkách. Na Tire 9 americká bitevka. A keď ste si postavili po starom Iowa a Missouri vedľa seba, tak vám garantujem, že každý, kto mal v tej dobe Missouri, vám povie, že tá Missouri bola doslova, že 5-násobne lepšia oddiel od všetkého. A pritom je to to isté. Len to tak proste vyšlo. Fakt to bolo lepšie. Nemáme baráž pustenú. Neviem, prečo nemáme baráž pustenú, alebo to neukazujú, ale nemáme baráž pustenú. Teraz mi až pustili. Tak to je škoda, tých lietadlo dovoziť nemuseli až takto, neva. Griffin sekundárka mi rozbila Annapolis, to je dosť jasné. My sme podostávali proste hold torpida, aj to je celkom tak akože nemilé, emilé. OK, toto bol pekný hit dodajový, že sa netrafil, chvala Bohu. No a vtedy tá mizerka bola výborná. Potom, ja ani neviem, ktorým pečom a kde sa to udialo, tak z Missouri sa stala doslova, že podpriemerná loď a neskutočne náladová. V súhry, kde mám tá Missouri strela výborne a ako keby výborne na ten svoj týra na to, čo to je za loď, tak to strela fakt slušne. A potom v súhry, kedy tá Missouri si proste povie, že na meter netrafíte 100 dolu, takže tam sa potom človek fakt mal noči preplačiť celú hru a nie je to úplne príjemné. My sme to šliftno zapalili, torpeda mu tam idú, ešte by to bolo dobre otočiť, samozrejme automatická druhá strana a torpeda z ďalšej strany. Cliffen by mohol chytiť torpeda, dokonca s nejakým šťastím aj tá Missouri vzadu, teda Iowa, pardon. Naša Missouri žije, zabila to dedečko, možno spolu s letadlovkou, to som si nevšimol. Schlieffen je dead, to je výborné. Hovorím, tie torpeda sú proste brutálne silné. Takže to je super. Máme asi 20-ky podľa toho, akým spôsobom dlho tam išli. Iowa sa tomu bohužiaľ vyhla. Ojej, to je škoda. To je trochu škoda. No. Teraz budeš rátať s tým, že Iowa ti spomalí. Dobre. Budiš. To je celkom fajn, nestrelať na prvú z Yoshina. To je ako tentokrát je to fakt dobre, pretože byť brocet k bitevke, čistý brocet kvôli torpedám a do toho si proste povedať, že vystrelím si, nie je dobre. Aj Mizorka to odniesla, kamo Admiral Vajove, to minimálne druhý kilo má, taký mám taký dojem, možno aj tretí, koľko má tých kilov? Koľko? 4! Tak to je, fúha. Tak tento Admiral je dobrý Admiral, to tak často nebýva. My sa to snažíme vytočiť, okej. Okay. OK. A nemám... Teraz rozmýšľam nad tým, či náhodou nebol cyklón. Ale asi nebol. Ale asi nebol, pretože to už by bolo dávno. A to by sme nevideli fakt nič. Takže cyklónes nebol. Ďalšie torpeda z tej druhej strany budem mať za 15 sekúnd. Dobre to robí. Dobre to robí. Bohužiaľ Yoshino má tento absolútny, akože túto nevýhodu, že s Yoshinom to treba hrať na hajzla a na kajtenie. Jednoznačne áno. Tu ani není o čom, tu už sa bavíme o tom, že to je v podstate ZAO Iowa, Immelmann vs. Yoshino a Midway. A ja osobne by som teda povedal, že Enemáci majú väčšiu šancu vyhrať, pretože... Ne, že by Immelmann bola lepšia lietadlová loď ako Midway, ale práve to ZAO, ktoré má brutálne nízky spot a brutálne dobre delá. Pokiaľ by neotočilo brocet tomu Yoshinu, tak je schopné to Yoshino ufarmiť. Tá Iowa teraz s obrovským šťastím, kámo, to torpedo je proste brutálne, pozri sa na to. Iowa flooding na prdel do toho torpedo, do toho samozrejme dostala oheň alebo niečo vyradené rovno opravené, takže super, výborne, a tieto by ju mohli zabiť, keď ju trafia, super, perfectos, 200 000 doma, výborne, torpedo veľmi pomáha, hovorím, tie torpedo sú brutálne, tam stačí presne, ak trafíš jedno torpedo, to je úplne dostačujúce. Neviem, prečo teda Immelmann neútočí zrovna na Yoshino. Yoshino teda má tie Ačka brutálne, to je pravda. Keď som to bol spomínal už miliónkrát v tých videách a ostatných veciach, že
keď Yoshino došlo do hry, neviem ako je to teraz, keďže sa zmenila mechanika Ačiek, ale v momente, keď Yoshino došlo do hry Ačka, bo sa po starom ešte vypisovali tie čísla, tak najsilnejšia lodná Ačka v hre bol Worcester, alebo Worcester. A druhá najsilnejšia bolo práve Yoshino. Yoshino malo absolútne tú protilietadlovú auru takú, že ako na to sa nemohlo rovnať nič. Takže na Yoshino lietať nebolo nikdy akože sranda. To, tam tie lietadla kapali, kým len to ľudia videli. No, my teraz potrebujeme odpaliť Immelmanna zo záhom. Naša lietadlová loď je dosť ďaleko a je full HP. To je dobré. My sa ale potrebujeme fakt dostať na dostrel. Ja bych tam... Presne som chcel povedať, že už by som vyťahoval lietadlo a strieľal, pretože ako tu už není úplne kde na čo čakať. 4 minúty do konca a tá enemácka lietadlovka tým, že nelieta na nás, tak tým pádom bude lietať na Midway. A my nechceme, aby lietala na Midway, pretože stratíme oči. Záhom má jednoznačne lepší spod ako my. No. Keby sa Immelmanna podarilo ešte pobúchať, bolo by to super. Bolo by to fakt, že super. Uvidíme, koľko bude tento hit. Fú, pekný. Citadelka zapadla, tak zbojnec veľká rád, že to by bolo. To sú hneď také tie dve medaile, ktoré hovoria, že v tej hre ste niečo spravili. Doslova do písmena. Tam už tie iné medaile už sú kadejaké, možno okrem Krakena, ale toto je jednoznačná bomba. No, pekný hit, pekný hit. To bude pekné, toto budeme krájať, to Immelmanna celkom slušne. Pokiaľ Immelmann pôjde, ako pôjde. Immelmann nemal veľmi na výber, popravde. Ako. Ja osobne teda na jeho mieste by som ostal váčko, kým by som to ešte nezabil. A Yoshino by som teda farmil, pretože by som sa vykašľal na midway ako taký. Pre mňa bolo podstatné to, že Yoshino ku mne nedojde. Až teraz na ňu došiel. My sme zase tu baraždali neskoro. Zase sme si nevšimli, že letia lietadla. Veľmi neskoro proste púšťané baraže, aby som ich teda púšťal hneď na to, aby tá aura bola rovno zväčšená. No. Immelmann enemácky proste si vybral zlý cieľ, neviem prečo tam naletával tak strašne dlho. Midway veľmi proti tomu záhu akože sa bude trápiť, pretože to záhu fakt bude musieť pochytať nejako torpeda a bude musieť mu tam ten crossdrop a hečkové bomby a neviem čo ostatné. A už tam je ten Immelmann, už tam aj tie stíhače, nebude sa mu to dropovať ľahko. Teraz ešte má takú nejakú nepriestor na drop, tak uvidíme. My tu dávame hečka na toho Immelmanna. No. Midway tam zobral možno 5-6 tisíc tomu záhu aktuálne, pokiaľ sa nemýlim. A dokonca menej. Alebo záho healuje vlastne, takže možno to bolo tých 5-6 a plus záho ešte pustilo heal. Pozri sa, akým spôsobom to funguje. Nechápem, kde lieta Immelmann. Immelmann asi nemá lietadla, mám taký dojem. Rovno mu toto Midway tam country, jak to tam ide. No. My máme medzi tým 267, takže my sme už na tom akože viac ako dobre. Každopádne Immelmann ešte stále žije. No. Teraz uvidíme, či ho doklopne, ale toho asi doklopne Midway, mám taký dojem. No my potrebujeme to záhu, sme prepli APčka. Na Immelmanna letí posledná. Tak, Midway ho doklepol, ono je to jedno, či by sme to nám až teraz dopadajú tie granáty na to. Takže ono je to vlastne jedno. Teraz bude tá podstata celá tkvie v tom, že treba zabiť záhu. Oni sú si tie dva na jedného, ale... Yoshinko je 17 km od záhu. A záhu teraz bude točiť kvôli Midwayu. Bude sa snažiť Midway doraziť, záhu tiež nemá roľ najlepšie na planete. Zatom na to, že je to 10, tak určite lepšie ako Yoshino. Yoshino má silnejšie dela, ale za to má proste dosť presné, pokiaľ tam je legendár. Kokos a išiel rovno, ojojoj, no toto je práve to. Pokiaľ to záho proste pôjde rovno, tak síce dostal práve my dve citadely, ale... Ajajaj, Zajenko si proste povedalo, že torpedka sú lepšie, no jo. Chlapci, devčatá, ako doslova do písmena enemáci to mohli vyhrať úplne v pohode, chvála Bohu nevyhrali. A my vďaka tomu máme pekný replay s Yoshinom s viac ako slušným damageom 283 tisíc. Pripomíname, že priemer na tier 10 je niekde okolo 100 tisíc a to sa bavíme teda o tých dobrých priemeroch. A Yoshino s takýmto samozrejme damageom alebo nástrelom je samozrejme úplne skvelé. Ja som si ho vybral samozrejme ešte zo všetkých tých replayov preto, lebo Yoshino už dávno nebolo na tomto kanále. A ja ho fakt nehrávam tak často na streame, takže prečo si neukázať loďku, ktorú ste dlho nevideli. Pokiaľ nehrávate sami skoro 3000 base expo, ja si myslím, že úplne zaslúžene. A bolo to super, Immelmann na konci fakt akože hodne pomohol a to záho, ktoré otočilo broce a išlo rovno, bolo fajn. Takže spojenie z veľkáraže úplne stačí, damage perfektný, doslova ukážka toho,
ako úplne, úplne v pohode hráč Yoshino. Je pravda, že mal veľké šťastie v tom, že enemáci na ňo doslova že kašľali. A nedostal sa do takého toho presu, že dve bitevky, jedna zľava, druhá sprava, a tým pádom by sa mu to veľmi ťažko kajtovalo a točilo. Ale zasa videli ste zase tie momenty presne zahrané tak, ako by sa to malo. To znamená, pustím torpeda a až keď mám dobrý uhol, tak vystrelím. Nebudem strelať len preto, lebo práve som pustil torpeda a otočený čistý broadside k tej enemáckej bitevni lodi, alebo k tej bitevke. Takže ja si myslím, že super. Duško, ďakujem pekne za posledné replayu. Ja si myslím, že vynikajúco. Gratulujem k víťazstvu. Vám ďakujem za pozeranie a my sa počujeme v ďalšom videjku. Pa, pa.